Milé dámy, milí páni, vítajte pri ďalšej časti zo sérii videí po stopách ružinských kaprov. Dlho som premýšľal, či vôbec budem niečo natáčať, pretože tento rok som bol fakt lenivý. Absolútne sa mi nechcelo pri vode šabľovať s tou kamerou. Maximálne tak si urobiť nejakú fotku, nejaké rýchle videjko s rybou, ale dajaké natáčania, ako niekto si dá GoPročku na hlavu a natočí celé video. Toto si ja veľmi dovoliť nemôžem, vzhľadom na to, že by som asi prepálil miesta, ktoré mám rád, ktoré sú relatívne úspešné. Ale tak, prečo nie? Momentálne je 5. september. Nie, 4. september. Štvrtok. Som na svojej takej dlhšej týždňovej rybačke. V podstate už pár rokov si dávam stále ten september také dlhšie voľno. Nech sa tým rybkám trochu viac povenujem. No a veľmi som váhal, či ísť na širávu, uloviť nejakého veľkého konia, alebo ísť sa vytrapiť na ten ružín. A samozrejme, že nakoniec vyťazil ružín, pretože byť na širáve, tak by som sa asi bil po hlave, že nie som na ružine. Fakt, to tu mám strašne rád. Z hľadiska tej prírody, aj tých ľudí, sú tu celkom príjemní rybári, ale najmä ide o tie cenné vybojované ryby, ktoré tu v ružine plávu a ktorých tu fakt nie je veľa. Chodí tu dosť veľa vlakov, čiže budem to musieť nejako poprestrihávať. Čo sa týka júnového zahájenia, ktoré tiež absolvujem už dlhoročne, tak tento rok to bolo dosť náročné. Prišiel som k vode o deň skôr a už som v podstate nenašiel miesto. Všetky dobré miesta, ktoré som mal vytipované, boli obsadené, ale nakoniec ma dobrý kamoš Dominik zobral na svoje molo, nakoľko on tam plánoval byť aj tak iba jednu noc, potom išiel do Nemecka. Tak som sa tam usadil prvý deň, kým sa nechytalo. Sme oddychovali, kecali, pripravoval som si prúty, hrubé šnúry, hrubé šokáče, pretože miesta, kde on loví, sú extrémne zarastené vrbami. V podstate je to jedno z najlepších miest na ružine, kde viete doceliť veľa záberov, veľa veľkých rýb, ale druhá vec je tu rybu zdolať. Fakt, ak máte šťastie, tak viete zdolať nejakých 70% rýb, alebo stane sa, že zdoláte 10 a ďalších 10 už nedáte vonku z tých vrbín. Čiže je to tam dosť náročné, ale je to vyslovene taká D1 pre tie ružinské kapre, ktoré chodia z toho hornáckého prítoku. Čiže vedel som, že miesto je dobré. Akurát tie búrky, čo boli, tomu veľmi nepomohli, pretože bola otázka času, po ktorej búrke príde povodeň, a tá povodeň potom aj nakoniec prišla. Ale rybačka sama o sebe bola skvelá. Už si to presne nepamätám, ale za tie 2 dní, možno 3, som urobil nejakých 17 záberov, väčšina krásne ryby. Mal som tam celkom rýchly štart s veľkými rybami. Prvá ryba bola okolo 11 kg, potom nejaké tie 80-ky, veď to aj v podstate uvidíte. Príjemné popoludne, priatelia. Je tu 1. jún, už tradične
ako je zvykom, som sezónu zahájil na Srdcovom Ružine a od rána je, chvála Bohu, šialená aktivita rýb. V podložke mám rybu číslo 8. Chytil som ešte jedného sumca okolo 1 metra, rybky väčšinou okolo 5-6 kg, ale bola tam jedna ryba cez 11 kg, jedna nejaká deviatka a tu je ryba atakujúca 11-kilovú hranicu. Všetko krásne, zdravé šupinače, pripravené na nerez. No poďme. Pozrite na toho, jaký má krč. Na toho bojovníka. Brutálne je naježený. Strašne silná ryba. Fakt ma točil na člne dobrých pár minút. Ale pripravil som sa, hrubé šnúry, hrubé šokáče, silné háčiky a dá sa to zdolať aj v tých vrbách. Zlom rybačky nastal, keď som druhú noc zapriahol moju vysnenú rybu, po ktorej poľujem už fakt dobrých 5-6 rokov. Je to kapor s prezývkou Ghost. Je to metrový šupinač, biely, svetlý. Bol to fakt brutálne razantný záber. Vedel som, že to bude pekná ryba. Našťastie mi nešla do vrbín, ale išla mi krásne do koryta na voľnú vodu. Ale po pár minútach zdolávania, preťahovania, kedy som ho párkrát videl na hladine, ten kapor vo svetle čelovky doslova svieti na bielo, má ten taký špecifický biely pigment, ale urobil strašne zvláštny výpad. Išiel mi popod čln a s hlavou udrel o dno člnu a vypol sa mi. V tej chvíli som bol extrémne zlomený. Pár ľudí to pozná, ktorí poľujú po nejakej rybe a tá im ujde. Čiže mal som fest smolu. Celý mesiac ma to dostrapilo. Ešte aj teraz, keď o tom rozprávam, mám taký nepríjemný pocit na srdci. Ale tak, takéto veci sa dejú. Aj keď je sranda, že na tú montáž, ktorú mám osvedčenú, na ten Samurai rig, som predtým zdolal všetkých kaprov bez problémov, žiadny sa nevypol a aj po ňom som zdolal všetkých kaprov. Teraz je september, čiže prešli už 3 mesiace rybolovu na Ružine a v podstate mi z tej montáže nespadla ryba. Hej. Len ten jeden kapor, ktorého som fakt chcel, ktorého som potreboval. Ale čo už, no, stáva sa. Nebudem dlho kecať, pretože sa valí na mňa ďalšia búrka. Včera padali krupy. Bol to riadny masaker. No a v noci pred polnocou som zapriahol rybu, kvôli ktorej tu chodím. Kapor menom Ghost. Krásny, veľký, metrový šupinač s bielou farbou. Bohužiaľ som po 10 minútach súboj prehral. Vypol sa mi pod člnom. Bol som z toho psychicky fakt zlomený. Ešte aj teraz mám takú zlú ťažobu na srdci. Ale prišla náplasť na zlomené srdce. Ďalší pekný šupinač, ešte nevytretý. Má fakt široký chrbát. Tu je feši. Bezchybná ryba. Súboj bol fakt brutálny. Točil ma na koryte dobrých 10-12 minút. Čiže štvrtá rybka. Taká tá krajšia. Dokopy mám už nejakých 15 kaprov. A uvidíme, čo dajú najbližšie dni.
je dosť možné, že sa budem sťahovať, pretože tie búrky ten prítok dosť zakalili a možno budem musieť nájsť nejaký iný chleb na zvyšné dni. Následne po tejto rybáčke, ktorú som ukončil skôr kvôli tým povodniam, počas ktorých sa mi aj podarilo utopiť tyčovú bojku, a našťastie mi ju kamoš o pár dní vyťahol, tak som sa venoval rybám čisto len, že večer po práci k vode a od vody domov do sprchy a naspäť do práce. Bolo to psychicky aj fyzicky dosť náročné. Kto to robil, vie, aké to je. Keď to urobíte raz, ste v pohode, ale skúste tak jazdiť týždeň v kuse a vám hovorím, že vás to vyslovene odpáli. Ale som človek, ktorý tomu obetuje všetko, pretože sú rybári bez urážky, ktorí by chceli nachytať veľké ryby, veľa, za jednu víkendovku. Že si aj pospia, aj sa najedia, aj si zachytajú. Samozrejme, niekedy sa to dá, ale keď chcete fakt výsledky, tak treba tomu obetovať veľa času, veľa úsilia a veľa spánku. Počas týchto rybačiek som urobil relatívne dosť záberov. Pripísal som aj nejaké bodované rybky. V podstate som lietal po úseku od prítoku po tunel. V podstate kde bolo kedy voľne, tak tam som sa šupol. Večer som to povyvážal. Väčšinou v noci alebo nad ránom prišla nejaká rybka, raz väčšia, raz menšia. To už som nejako neovplyvňoval, nič som nechcel selektovať, čiže tie montáže z minulého roku s dlhými vlasmi som tento rok odstavil a chytám v podstate klasicky. Gulička nejakých 2-3 cm od hačiku spolu s tigrým orechom. To je taká moja tutová kombinácia na tie miestne ružiňáky, pretože mám pocit, že niekedy sa tie väčšie kapre vyplášia, keď tam je tá fluoropopka. Čiže verím kombinácii guľa na dno a k tomu tigri oriešok, pár guličiek od toho a v podstate odchytať všetko, čo príde, či veľké, či malé. Je to jedno. Čiže pomocou tejto stratégie som si pár rýb nachytal. Len prišli tropické horúčavy a stalo sa mi, že som bol aj pár nocí bez ryby. Viem, že si každý myslí, že to len rýchlo prísť nachytať, ale fakt tento rok bol ťažší ako minulý rok. Keď to porovnám, tak teraz je september. Mám pripísaných 23 bodovaných rýb a minulý mesiac som mal o takom čase okolo 40. Čiže v Lani to išlo lepšie a plus tohto roku ešte tomu venujem viac času ako toho minulého. Ide vlak. Čiže tohto roku tomu venujem ešte viac času ako toho minulého. A tých rýb je v podstate menej. Je to spôsobené aj tým, že ten rok je fakt suchý, sú extrémne horúčavy a minimálne zrážky. Ako si tak zrátam, tak v podstate raz za mesiac prišla nejaká šialená búrka a potom zase 3 týždne horúčav, kedy som sa riadne vytrápil, ale vždy, keď prišla nejaká búrka, tak som mal dobrú rybáčku, kedy sa mi podarilo urobiť aj pár rýb za sebou a väčšinou sa medzi nimi nachádzala aj nejaká pekná rybka. Dobré ránko, kamoši. Sú tu ranné ružinské správy. Včera som po práci vybehol k vode na noc, čisto autofishing, prúty do vody, spať v aute. Ráno rýchlo zbaliť a ísť naspäť do práce. No a prišla moja zlatá hodinka medzi 3. a 4. rannou hodinou. Som docielil
3 zábery. Prvá rybka okolo 75 cm, to som hneď pustil. Druhý úlovok bol už lepší, pekný šupinatý desiatnik, myslím, že mal 87 cm. No ale posledný záber je fakt tutovka. Toto krásne tmavé ružínske dielo cez 95 cm a niečo cez 12 kg. Úžasná, silná ryba. Zdolávačka bola neuveriteľná. Presne kvôli takýmto rybám mám ten ružín rád. Je to fantázia. Ďalší zlomový okamih prišiel na začiatku júla, kedy som po večernej búrke vyviezol prúty a zapriahol som extrémne silnú rybu, akurát keď som volal s kamošom Maťom. Je to paradox, ale vždy keď s ním volám, tak mám záber. Vždy tú celú zdolávačku strávi so mnou cez videohovor a väčšinou sa jedná o fakt bombovú rybu. A nebolo tomu ani teraz inak. Dobré ránko, priatelia. 1. júlový týždeň je tu, prázdniny v plnom prúde. Po týždni tropických horúčav, kedy sa mi nedarilo uloviť žiadneho krajšieho kapra, sa včera cez Slovensko prehnala brutálna búrka, brutálny vietor. Škody sú fakt extrémne. Ešte aj mne pri bytovke v Prešove odlomilo zo stromu vetvu na Octaviu. Čiže ešte tam ma čaká jedno nemilé prekvapenie. No ale vodu krásne premiešalo, okysličilo, zrejme aj trošku schladilo. A od večera do rána 5 záberov. Väčšina rýb do tých 80 cm. Ale teraz nad ránom, keď som akurát stal pri prútoch, extrémna jazda na pravý prút. Neuveriteľná zdolávačka, fakt srdce ventilátor. No a keď som zbadal ten obrovský chvost tej ryby, tak som si hovoril, že ten prosto musí ísť von. Je tu moja prvá metrovica tohto roku, 101 cm, 14,95, čiže takmer 15 kg. Extrémny ružínsky šupinač. Dúfam, že bude spolupracovať. Pozrite na toho koňa. Masaker ryba. Nenormálna. A ten chvostisko. Extrém. Mám strašnú radosť. Neuveriteľný ružiňák. Má tam jednu ránku. Zrejme strenia, ale to sa mu zahojí. Ešte ho ukážem z druhej strany. To je ten pravý ružínsky boss. Ten chvostisko má neuveriteľný. Strašne silná ryba. Pán Boh zaplať za dvojky hačíky. Zabral na Monster Crab Strawberry.
skvelá selektívna gulička na tieto miestne bíky. Idem ešte urobiť pár fotiek a idem sa vyspať. Celý ten mesiac júl bol následne taký poslabší. Mal som tam aj zo pár nocí bez ryby, ale s tým skrátka treba na Ružine rátať. Potom v auguste, na začiatku mesiaca, kedy prišla ďalšia šalená búrka, vtedy lialo od večera do rána a presne počas toho dažďa som vychytil tú správnu aktivitu. Mal som tam zo pár menších rýb, zo pár krajších a potom jedného starého ružinského veterána. Čaute kamoši, je tu koniec júla, celý mesiac to bola strašná trapenka s malými rybami. Mal som snáď aj 4 noci úplne bez kontaktu s kaprom. Čiže nie je to vždy také Eldorado, ako sa zdá. Pak je to Ružin, treba sa tu vytrápiť. No ale dnešná noc, zmena počasia, vetrík, dážď. V noci padalo asi 4 hodiny v kuse. Ryba sa krásne rozožrala. Zdolal som 7 kaprov. V podstate od večera do teraz do rána. Išlo to pekne postupne od takých 50, potom nejaké 60, 70 a zlatá 4. hodina, ako vždy. Brutálny záber, veľmi zvláštna zdolávačka. Myslel som, že mám zase sumca, ktorého som chytil včera. No ale podaril sa krásny kaprik. Sa mi tam vojde do objektívu. 13,5 kg, strašné dielo. Je trošku zničený po trení, plus ešte v podberáku začal robiť strašné divadlo, čiže pár šupín mu vypadlo, ale nevadí, tomu dorastie. Úžasná rybka. Veľmi zvláštne bolo, že tohto roku sa mi nedarilo urobiť krajšiu rybu počas dňa. Oproti vlaňajšku, keď som väčšinu veľkých rýb nachytal ráno a okolo obedu, tak tento rok prosto to bolo úplne naopak a väčšina rýb išla sem tam v noci, ale väčšina rýb fakt skoro ráno. 3. a 4. hodina, moja zlatá hodinka. To bol čas, kedy som vyslovene ten záber očakával. Ale môže to byť spôsobené tým, že v lani oveľa viac pršalo. Párkrát bola povodeň, tá voda bola prekysličenejšia, prikalanejšia, chladnejšia. Čiže aj tá ryba asi bola aktívnejšia počas dňa. Každý rok je iný. No a to letné trápenie vyvrcholilo krásnou novou rybou, ktorá prišla v auguste opäť počas takej jednej rýchlej rybáčky, keď som priletel z práce a podaril sa mi neskutočne krásny kôň, ale čo je hlavné, nová ryba, ktorú som ešte v živote nevidel. Možno fakt panenská ryba, ktorá v živote nebola na hačíku, nakoľko väčšinu rýb už tu poznám, či ju chytím ja alebo niekto iný. Tie ryby sú charakteristické, dajú sa rozpoznať, ale táto ryba bola taká čerešnička na torte za týmto letom. Čaute kamoši, čisté karate. August nemohol začať lepšie. Včera som po práci, bola nedeľa, pribehol k vode, rýchlo to povyvážal. Celú noc bol strašný lejak, padalo asi do
2. do 3. rána. A potom prišla zlatá kapria ružinská hodinka. Zdolal som jednu rybku 91 cm, takú špagetku. No ale pár minút po nej brutálna jazda. Tú rybu som fakt reálne nevedel zastaviť. Vošla mi do prekážok. Šiel som ju vykotvičkovať. Našťastie sa mi to podarilo. Kápoš bol krásne pichnutý. 2 CVR-ko držala ako vždy. No a zdolal som extrémne krásneho šupináča. Je to nová ryba. Je to ryba, ktorú nepoznám. Má rovných 100 cm. 15,4 kg. Je to fantázia. Pozrite na toho medveďa. Nenormálna ryba. Toto sú strašne dobré emócie. Takýto ružiňak. 2. metrovica tohto roku. Urobil mi extrémnu radosť. A najmä tým, že ešte som ho nikde nevidel chyteného. Nechýba mu ani šupinka. Masaker, ľudia. Masaker. Má aj krásne pupko, široký chrbát. Čo viac povedať? Idem urobiť nejakú fotku a idem ho pustiť. Čaute. No a poďme k tejto výprave, ktorú som začal v nedeľu na konci mesiaca. Po odpracovanom víkende som išiel rovno k vode. Mal som v pláne vyskúšať viac miest, tak som začal pri tuneli pod železničnou traťou. Po 2 dňoch som tam mať musel odísť, pretože už mi z toho vlaku fakt hrávalo. Nedalo sa pri tom spať. Stále panujú tropické horúčavy, čiže počas dňa na tom slnku je to tam riadny hell. Po prvej noci som bol taký nalomený, či ostať, neostať. Pretože viem, že už v druhej polovičke augusta sa tam pár rýb ulovilo aj z koryta, z hĺbky. A presne tento lov mám ja rád, položiť to do hĺbky, do blata, trošku zakrmiť a čakať na tú rybu kľudne aj deň. Tak som ešte tomu obetoval druhú noc. Počas toho prvého rána som zdolal 2 menších takých jedlých kapríkov, čiže nič významné. Ale veril som tomu. Tak som tam nasadil tohto ročnú tutovku Crab Chili Mango 24. V podstate ako išlo koryto popri brehu, tak jeden prúd som dal dole do päty z jednej strany, jeden z druhej strany, trošku to zasýpal a čakal som, čo sa bude diať. No a výsledok na seba nenechal dlho čakať. V noci prišiel jeden záber a ráno prišiel druhý a mal som vystarané. Krásne, dobré septembrové ránko prajem. Prišla aj druhá jazda z koryta, tentokrát z ľavého prútu, bližšie pri mojom brehu. Pekný plynulý záber, žiadny padáčik. Tak toto mám rád a po peknom súboji z člna som zdolal krásneho zdravého šupinača, ktorého som už asi chytil 5 km vyššie v Pličine, niekedy asi v júni. Vtedy som mu dal prezývku Big Head, lebo má fakt peknú veľkú hlavu. No poďme. Strašne z neho ide krmenie, musel sa tam riadne nakrmiť. Trošku viac som tam zasýpal s tým mangom.
riadne salta robí. Čo? Tu je fešak. Už vidíte tú veľkú hlavu. Preto sa volá Big Head. Má fakt obrovskú hubu. Ako by to ani nebol ružiňák. Ale krásna, zdravá ryba. Z hĺbky. Mám radosť. 4 dní ešte predo mnou. Tak uvidíme. Ale druhý bodík za túto výpravu. Pozrite na to. To je vysávač. Po zdolaní týchto dvoch pekných rýb som to následne zbalil a šiel som na chatu dať si sprchu, kultivovanie sa najesť, ale najmä sa vyhnúť tomu slnku. A následne som sa vrátil potom večer. Premýšľal som, či sa vrátim na to isté miesto alebo skúsim niečo iné. Ale tak vybral som si iné miesto, trošku vyššie, v Margecanoch, kde je teraz priemerná hĺbka okolo 4-5 metrov, čo je ešte stále v pohodičke. Voda má nejakých 22 až 24 stupňov, takto lieta počas dňa, podľa toho prítoku aj podľa toho slnka. No ale tu je to také biedne. Urobil som pár malých kapríkov, takých vianočných, jednu rybu, nejakú 70-ku. Včera som mal aj jednu rybu takú do 90 cm, prišla v noci, ale bol som už tak zničený, že som ju pustil zrovna pod beráka. Čiže rybka s poradovým číslom 23 bola úspešne zdolaná. Dôkaz mám. A táto noc bola absolútne hluchá. Neviem prečo, ale po včerajšej výdatnej búrke s krupobitím, keď vyslovene padali guličky 16 až 24 mm, čakal som, že tú vodu pekne prekyslíči, trošku ju schladí, tá ryba sa trošku rozbehne, ale nič. Jeden prúd som mal položený hore na hrane, jeden v korite, ale nič to neurobilo. Včera počas dňa, presne na obed, mi z korita vystrelil jeden prúd. Ryba si išla fakt pekne. Viem, kedy je ryba krajšia, kedy je malá. Táto určite bola bodovaná. No ale vpalila mi to do nejakého stromu. Tak som sa s ňou pár sekúnd preťahoval na šokáči. Ja som vytiahol 2 metre, potom ona naspäť 2 metre. No ale bohužiaľ to prasklo v návesci. Neviem, či to prasklo, alebo či som to prerezal na nejakých mušlíčkach alebo na nejakej skálke. Ťažko povedať. Ale konečne to bol záber od peknej ryby urobený počas dňa. Čiže ten prúd v korite budem ešte držať. V podstate dneska je štvrtok. Do soboty sú to ešte 2 noci. Tak uvidíme, či príde nejaký korytník. A čo sa týka nástrah, dávam tam aj jahodu, aj tangy squid, aj mango. V podstate je to jedno. Len treba, aby tá ryba odtiaľ prešla. Kým sa dočkám nejakého záberu počas dňa, tak vám zatiaľ ukážem montáž, ktorú tu s úspechom používam už druhý rok a v podstate nie len tu. Na každú vodu, kde prídem, tak je tento Samurai Rig, voľba číslo 1. O chvíľku vám vysvetlím, prečo ho mám rád a v čom je špecifický. Základ tejto montáže tvoria hačíky Muga, buď klasická verzia, alebo tá silnejšia verzia Continental, veľkosť 2 alebo 4. Už kto má čo rád, ja obľubujem tie dvojky,
pretože niekedy potrebujem tú rybu trošku zapumpovať a otočiť od prekážky. Ďalšou neoddeliteľnou súčasťou tejto montáže je kvalitná stúžená šnúrka. Obľubujem buď od Gardneru Ultra Skin alebo od Giant Fishingu túto stúženku s fakt pevným poťahom. Ďalšia dôležitá vec, kvalitná zmršťovacia hadička, ktorá si udrží tvár aj po zdolaní ryby. A na záver tungstenové ťažítka, tzv. Myšie bobky, ktoré používam na miesto plastického olova alebo bročíku, nakoľko sa dajú používať opakovanie a z tej montáže vám nikdy nespadnú. A na záver tungstenové antitangle. Tak, teraz to vidíme pekne, detailne. V podstate sa jedná o klasické bezuzlové viazanie. Je to vyviazané až k úrovni hrotu hačíka. Je to trošku viac o moto, ale mám to radšej ako nejaké hadičky alebo nejaké krúžky. Následne je tam 2 cm rovnátko zo zmršťovacej hadičky a tesne za tým tungstenové ťažítko. No a celá efektivita tejto montáže spočíva v uhle, akým sa ten hačík zapicháva do toho písku kapra. V podstate, keď to ten kapor dvíha, tak ten háčik sa dostane do veľmi agresívneho uhlu a presne preto sú tie ryby krásne pichnuté v spodnej pere. Jeden čistý vpich a ryba je v podstate zdolaná. Vyzerá to fakt dobre a najmä to krásne chytá tie ryby. Zazvonil zvonec a tejto dlhšej ružinskej výpravy je koniec. Je piatok, dneska to už zbalím, aj keď som mal byť do zajtra, ale bola to už druhá noc bez kontaktu s krajšou rybou. Myslím si, že okolo 3. 4. som mal malého lisca. Včera počas dňa tiež len malé ryby. Takže predpokladám, že to hejno väčších rýb, tých 90-tníkov, ktoré potrebujem, sa tu momentálne nenachádza. Za to kamoš, ktorý chytá vzadu v lese za ostrovami, trafil skvelé hejno krásnych bodovaných rýb, čo mu gratulujem. Bolo by ešte riešenie sa dneska presťahovať niekde nižšie do hlbšej vody, ale tak viete, aké to je sa sťahovať v piatok po obede, keď už teraz je pri vode kopec rybárov. Ak už tu jednu noc oželiem, strávil som ich na ružine tohto roku až. Výpravu som si fakt užil. Myslím si, že som dospal asi celé to leto, kedy som pendľoval do roboty na ryby, do roboty na ryby, do roboty na ryby. Užil som si lehátko, pretože celé leto som spal v aute, ale spať na lehátku je úplne iný pocit. Aj keď najbližšie budem chodiť tiež len na také rýchle výpravy, tzv. Autofishing. Čiže rýchlo vybrať pruty, vyviesť, ráno to zbaliť, hodiť do auta a ísť do práce. No a čo vám k tomu ešte poviem? Včera som tak uvažoval, že na Ružín chodievam už v podstate viac ako 20 rokov. Značí to o tom, že už asi aj starnem. Ale musím sa priznať, že na Ružín mám strašne krásne spomienky. Aj ako dieťa, keď sme chodili s rodičmi. Potom aj ako taký pubertiak. Potom aj taký dospelák, keď sme chodili s partiou a fakt sme sa tešili aj z takého kaprika, keď sa nám podaril. Prežil som tu fakt pekné chvíle. Je to moja srdcovka a na Ružín sa vždy veľmi rád vrátim. Aj keď už tých vychádzok bude trošku menej ako doteraz, pretože plánujem v osobnom živote nejaké zmeny. V podstate teraz od jesene.
A ten Ružín ešte budem chodiť do konca toho septembra, možno októbra. Uvidíme, ako to pôjde v novej práci. A následne v zime už len čisto širávu, také rýchle, efektívne vychádzky. Prísť, vyviesť, chytiť, nechytiť a ísť naspäť domov. Zbytočne tam pri tej vode nemrznúť, pretože aj za krátky čas sa dá nachytať množstvo krásnych rýb. Príkladom toho je aj to, že pred týždňom som bol pri vode len pár hodín a chytil som krásnu rybu, pretože som vedel, kde tie ryby sú. A teraz trávim pri vode už nejakých 5 dní a nie, že som pohorel, ale nie je to to, čo by sa očakávalo. Akurát mi tam niečo píplo. Dal som tam cez deň 2 dvaciny, jahody. Nech sa pichne aspoň nejaký nasadiak alebo niečo. Nech aspoň počujem zvuk signalizátora. A tak. Čiže uvidíme, čo to bude ďalší rok. Aj keď tento rok je v podstate pre mňa takmer o polovicu slabší. Ale pochytali sa krásne ryby. Niektoré ryby, ktoré poznám. Niektoré staršie ryby. No a taká odpoveď na otázku, či sa na Ružine nachádza 20-kilový kapor. Osobne si myslím, že nie, ale ryby, ktoré poznáme, vedia dorásť do tej hranice. Či už to je ten kapor Stanko, ktorého som chytil minulého roku na 18,5 kg, alebo kapor Ghost, ktorého som v júni ešte vypol v podstate nevytretého. Ten tiež by mohol niekedy atakovať tú magickú hranicu. Ale treba rátať s tým, že stále sú tu nové ryby, ktoré sa ešte nechytili. A tam je nejaká malá šanca, že tu bude ešte pár starých domorodcov, poriadnych matadorov, len či prekročia tú hranicu ťažko. Skôr by som povedal, že magická hranica na Ružine sa bere ako ten meter na dĺžku a tých metrových rýb tu fakt nie je veľa. V podstate, keď to zoberiem spätne za pár rokov, tak počet rýb na tých 15 kg viete zrátať takto. Čiže možno im netreba mať veľké oči, ale stále treba veriť. Uvidíme, čo nám prinesú nasledujúce roky. A dúfam, že sa ešte niekedy stretneme pri vode. Čus.